Čaute, tu je Chris a vítajte pri ďalšom vlogu, ktorý je už natáčaný tretíkrát, lebo furt mi niekto zavolá, alebo pošle SMS-ku. A som tu ja, Ibrahim, a ešte pán Klobaska, ktorého sme tu práve našli pri elektrickom stĺpe. Niekto si ho tu asi zabudol, takže neviem, asi pomôžeme pri hľadaní. A teraz ideme do kostola, svätej Anne. Tak ideme do kostola. No, ukážeme vám náš krásny historický kostol, v ktorom som nikdy nebol, ale tak nevadí. Ibrahim sa dosť zdržuje v diaľke, neviem čo ide robiť. A chceli sme ísť sem do toho kaštieľa, ale že vraj povolené fotografovať tam je len s nejakým povolením nejakého rezortu a to my nemáme. Ale raz sa tam vkradneme, ako minule. Teda bol som tam len ja pozrieť sa vnútri kaštieľi. Sice je to veľmi prísne zakázané. A tak nejak som sa z toho vykecal a je to v pohode. Ideme najprv na Vardomb. Okay. Na Vardomb. Na náš bojový hrad, či väžu. Či jak to je v tom preklade z nemčiny. Je to vlastne kúsok z hradu. Taký kúsok z hradu. Je to len vlastne vežička, ktorá zásobovala vodou počas vojny vojakov. Sú to aj pekné historky okolo toho, ale tak to som už počul asi 5684 krát. A rozprávať to nebudem, lebo by ste zaspali. A vám to tam ukážem. Nepíše. No. A ukážem vám krásny výhľad, keďže môžem, tak sa vyserem na hentú väžu. A tak není to výhľad, je to prijímač Orange Signál. Áno, Berlákov, máme Orange Signál. A tak môžete sem chodiť volať, ak máte zlý signál. Sice je to trošku ďalej, ale kurva, je tam nejaká Františka. Nevadí, bude na videu. Ona to chcela. No, takže obhliada si archeologické vykopávky, ktoré tu niekto robil, lebo zistil, že tu máme kašteľ. No, dosť to rozkopali, bolo to tam normálne. Ale tak odhalujú nejaké hradby, že vraj, či čo to robia. Úplne, že... Majga? Čo je? Ja neviem. No tak... Nepoznám tú osobu. Sorry. Ale... Hej, je tu aj informačná tabuľka, ktorá... Máte to tu v 3 jazykoch, že hrad Čeklis. Po slovensky, po anglicky, po nemecky. A tu je, jak to vykopovali. Krásna kresba od Mirky. Šestipcivá hviezda, rodový erb. Z pezníku archeologické nálezy. Je to dosť zaujímavé. A takto nejak vyzeralo toto. Sorry, Brana. Toto. Takže bola to vlastne nejaká jaskyňa. A... Jaj. Majga sa nám zastratil. Nevadí, nejak to bez neho prežijeme. No a toto je taký menší kopček. Potom toto je tá vežička. A je to vlastne len kúsok toto okolo. Takto všade boli hradby. Tu aj niečo tuším vykopali. Hej, tu sú základy tých hradieb, ktoré išli do okola. A ideme asi aj donútra, ale neviem, či tam bude niečo vidieť. Asi len tmu. No, je tu tma, ale proste tu hore je taký súd plný vody. Teda bol plný vody a je tu dosť veľký bordel. Ale tak sa to môže, že sem chodia narkomani a tak. No,